Hello, dobrý deň. To bolo Lode, more, to je tá hra, ktorú som 2 dní nezapol. lebo hráme Remnanta. Tak si to aspoň vynahradím nejakým tým replom, zase došli nejaké kúsky, ktoré sa dajú uverejniť, takže som vysoko spokojný s vašimi s vašimi správami a účasťou. Toto je tuším začiatok, kde mi napísal, to nie je, že 2 minúty. Alebo že to bolo predtým. No, každopádne musím akože povedať, že je čo uverejní, takže bude minimálne jedno dve videjka dneska. Možno tretie teraz, tam došlo zase niečo ďalšie, tak sa musím kúknúť, aby som sa pozrel, či aj zajtra niečo bude. Toto je trošku zrýchlené, kým sa dostaneme na position. Aj keď toto vyzerá, že disposition bude akože bitching, a není bitching, výborne. Aj by som okomentoval, že kúkame na Kremla, ale nebudem to radšej komentovať. Pretože nechcem do toho vnášať to, čo by všetkých napadlo aktuálne. No, uvidíme, čo sa bude diať v divízii Jirinč a Repa. Tak to mali divízku, majú tam vzorky regulárne United States oproti. Tak uvidíme. Jak to tu pôjde? Mám tu národný dubbing, takže takto nejak to vyzerá. Petro spomalil, tak sa tomu vyhol. Toto je tá super mechanika hry. Kedy to automatické domierávanie znamená, že ako náhle mierne spomalíš, tak a koniec. Normálne sa mi, vidíš to, zapnem loďky a normálne mám chuť sa ísť vyspať. Je to možné? Máme zamerávanú Montanu, strelame na Petra. Tak to je nejaká halúz, ne? Či to robilo len v replay? Ale vidíte, že... Aha. Teraz to prehodilo. Pekne. Vidíš? To je... Tomu sa povie proste... Boj s nepriateľom tam, kde nie je. Umenie vojny. No jo. A tak sa to dá proste. Hneď z úvodu tu vidíme cheating od Uja Brzdiča. Pekne. Takhle sa to delá. No. To obstreľovanie tu bude veľmi dlhé. Ja normálne by som akože chcel dojsť do nejakej... Do nejakej lepšej pozície, že kde by sa teda obstreľovali lepšie a bude trošku akčnejší, lebo vidím, že sú tu obidva nacúvaní. Geringa tam nechali krúta bez podpory. A když je bez podpory, tak je sám. Obidva teda minimálne toto Kremlin je za skalou, takže ako náhle by tam nastala galiba. A prišiel by Marso, Petro da radar, tak Jirinč je dead. Aj keď Jirinč už vyzerá, že niečo spapal. Tak teraz už spapal aj to torpedo. Tak okej. Okay. To je okej. Okay. Inak teraz si všímam, kámo, vy ste z CSF? Vy ste išli do CSF? Náš prvý klan? Fíha, tak to je iná halus. Časy sa menia. Časy a doby, kedy tomu veľal Nimitz. Už sú dávno preč, neviem, či Nimitz ešte furt existuje v hre. Alebo čo teda? Tož? Tu sa to rozbieha konečne? Bitevky sa potom, čo im zabali dedečko, otočili. Thunder si tam akože ide. Úspešne a smelo. Pred torpeda. Tu už je Montana, Conqueror, Petro. A plus Marso. Stále je tam Marso. Torpedka tam popapal. My zatiaľ teda nemáme ani nejaký poriadny damage, ani nejaký poriadny hit, čo sme dali zatiaľ. Zatiaľ je to také akože 5 minút prešlo a my sa pozeráme na pozičnú hru. Takže veľmi dúfam, že už teraz sa to rozbehne. Ne, že by som z toho úplne zaspával, ale... jako... Ja nebudem ti klamať, jako mal som z toho ti zrýchliť to tempo. Jako... To len ja som taký psychopat, ktorý s tými loďami hneď od prvej minúty si proste povie, že... Jako, máme spoždenie jeden. Ďakujem, no.
Montanka. Repa nám ide dopredu a Brzdič nám zasa sa otočil na tentokrát si vymenil s Repou, ale s Republikou si reálne vymenil pozície, pekne. Tak to sa chlapci dohodli zjavne. Eagle je dole. NMAčko DDčko zabilo domácu lietadlovú loď. No konečne prvá nejaká morda, ktorá napadla do Petra, neuveriteľné. No zadné dielo už to nestihlo. Pokido dorazil, dobre. My ale smerujeme úplne na okraj, kompletne, všetkého. Púha. Nemôžem, musím si kúsať do jazyka, pretože ma napadnú také asociácie. Že až? OK. Pokud to vyriešil asi najlepšie. Na to, že tam Marso, ktorý ho videl violovať s torpedami. Pri jeho HPčkách, plus to, že tam bola Montana. Ktorá síce odchádza, ale mohla by tam niekde prestreliť, tak OK. V podstate vymenil rozbitú republiku za fullového Conquerora. Takže ako dobrá voľba. Za mňa určite. Neviem koľko mal damage doteraz, ale minimálne ten fullový Conqueror určite 100 000 plus priniesol za tú hru. Celkovo, takže voľba fajn. Ja by som strašne rád vedel, čo sa tu teda ide deť, pretože Thunderer zjavne schytil ďalšie torpedo a chcipol. Ostáva nám tu Marso a Montana, všetko ostatné na druhej strane. Na druhej strane domáci majú Ruprechta, Grosseho, Zorky, Nahania a Yamagiri. Je tam Zao, ktoré uteká, plus je tam Thunderer, ktorý posiela protiponorkové lietadlo alebo niekto z nich niečo. Yamagiri zomrelo na sekundárky, bohovie koľko tam pustil ešte torped. Proti nám je ešte stále United States ako lietadlovka. Super CV, Tier 11. Ja väčší bordel nerobí s normálnymi dvom, ale dobre. No a v podstate akože tie rýchle dropy pri tých nových lietadlách sú samozrejme akože budú značelné. No, 2900 do Marcela. Sfokusírovať ohň na cieli. Tak my koho teda strieľame? Marcela. Stále držíme kurz, aby tá lietadlovka ľahšie na nás naletela, rozumiem. Aha, to bolo to rýchlo lietadlo toto. Tak to nič moc teda. Marcel dostane cez prdel. Aha, to som čakal, že ho to zabije. Tá hra si povedala, že ešte ne. Možno sekundárka. Torpedo priamo po kursu. Tak ani sekundárka ešte ne, dobre. Teraz sekundárka, nič. Z-ko ho netrafilo, tak nakoniec sekundárka, dobre. Máme dva ohne, prečo horíme? Dobre, už nehoríme. Tak toto bol prvý kill, ktorý sme spravili. Ďalšie torpedy na nás idú, takže po 10 minútach sme sa dostali na 83 000 damage. Dobre, rozumel. Kepujeme to, Montana uteká, do toho nám idú lietadielka. To už sú tie rýchle. To bol len taký presvišťaný prelet. V poriadku. No. Na druhej strane sa úspešne bránia. My tu zaberáme C-čko. Jako nám tie lodi síce prehrávame o jednu, ale kepy možno dokepujeme. Vzhľadom na to, že ale Montanu vytlačujeme preč, tak ako to Z-ko to dokepuje za nami. Pokiaľ Z-ko nebude tiež spotnuté, nebude dostávať sekundárkami dekepy. Ako to dostáva Ujo Friedrich, teda Ujo Kremlin, pardon. Tu už nám aj Zao utočí, ktorý už sa nám stihlo vrátiť. Montana utočí na Zao. To je to také vtipné. My tu zastavujeme, aby sme teda pekne, mieriť na prdel, ale po dobrým uhlom musíš. Ruprecht dole. Tak sa nám ten nepomer lodí opätovne proste prehodil. Po mŕtvom Yamagiri.
Toto sú samozrejme tri rýchle lietadlá, ale vidíš, že ten damage torpedom 7000 síce. No. Tož. Trafiť 4 zo 6 není špatné, nedá tam stredelku, ej, zamrzí. Veľmi zamrzí. No ona je to taká strašne pomalá, strašne taká nezaživná hra, no, popravde, lebo... Je ako síce držíš, ale... Ale ako... Postupné dohľadávanie tej montány... Bude chvíľku trvať. Vzhľadom na to, akým spôsobom tam do nej útočíš, to... No. Tak nejak. To si mal nameriť vyššie pod týmto uhlom, alebo si počkaj, až sa otočí. To už Montana strelal na teba. Montana tiež nemala teda veľmi presnú mužku podľa toho, čo ti trafila. OK, Montana dole. Vražeský linkor uničtožený. Vražeský linkor. No a kill číslo 2, 109 tisíc, teraz si v podstate povedzme, že tak 20 tisíc za priemerom 10-kové bitevky, ale tie dva killy sú akože OK. Tak teraz schválne ideme z toho urobiť teda tú nadpriemernú hru. Tam je Jambard. My sa tu teda vytáčame smerom naspäť. Aha. Pretože lietadla, rozumel. Pre tebo je Minotaur, Schultz, Chabara, Jambard, plus niekde je lietadlovka. Ty sa ale točíš smerom späť. Lietadlovka je pre tebou, na minimape svieti, tam je lietadlová loď, celá z 9 km, kam ideš s tou loďou. Mhm. No. No. Požárna trivoga. No to by bola teraz veľká pomoc, keby si dokázal lietadlovku zabiť. Ty ideš ale obchádzať ten ostrov dokola, nejdeš to s túžinkou naspäť. OK, ty to obchádzaš dookola, no pane Bože. Proč to deláš? Tam je Schultz. No svieti budeš na tie lietadlá, akože tomu sa nevyhneš, bohužiaľ bitevky majú v tomto najväčší handicap, kdežto križníky svietia len na vzdialenosť svojich protilietadlových diel, tak bitevky samozrejme svietia na pol mapy, ako náhle to nasvieti lietadlová loď. Toto bol výstrel, že... Sice som trafil, ale ani neviem ako to citadelu, no chvala Bohu. Chaotické pozeranie sa myšol doľava, doprava, hore, dole, dobre. Chápeme sa. No teraz čo, vystrelíš na to lietadlovko, nameríš tam, alebo počkáš si ešte? Až teraz, dobre. Inak to je môj zameriavač, preto sa na to pozeráte, že možno to vyzerá divne. Tam asi niekto chcipol na hydro. No, konečne to bol hit do piči, hurá. Konečne sme sa k niečomu dopracovali. Jednoznačne, pokiaľ chcete vyhrať, treba zabiť lietadlovku, majú 900 bodov. Enemáci, 5 lodí a 900 bodov, kámo, to je proste ako čistý win pre nich, dva kepy. Tu ostáva už len Thunderer a Zao. No. Vražeský avianosec uničtožen. Tak, to je kill číslo 3. 5 minút do konca boja. Mám taký pocit, že to nehrá s myšou, ale s touchpadom podľa toho, jak sa hýbeš. Nižšie to namier. Vystrel. Pre lásku Božu, strelaj. No teraz si mykol myšou, chvala Bohu, to išiel až na hladinu. Na čeru ponoru, dobre. Krýsir vraga potoplen. Tak, práve týmito dvoma killmi vyrovnal hru. Na počet lodí. Výborne. Chabar, ktorý si myslel, že už môže nabehnúť naplno, pretože tá hra sa končí a majú toľko bodov, že to vytrpí na blízko, teraz zistil, že vlastne je to 3 vs 3, ako no ale Chabar chcipne. Aj keď to sebou zoberie Thunderera, tak v podstate nič to nevrieši. Tak Thunderer dokázal zabiť, Thunderer žije. Tak pozor. Tu máme ešte ďalšie dve lode, Jambarta a Schulza.
Zao rúžové vedľa nás, nechápem, ak človek môže byť dneska rúžový, ale to už musí byť proste magor. No, teraz točíš kam, čo ideš robiť teraz? Nestele pod tým debelným uhlom a vedľa teba je dedečko. O, dokonca tak malo HPček, tak poď. Full speed a poďme. OK. Takto sa otáča hra, chlapci a dievčatá. V čistej prehry, 900 niečo bodov, normálne pozri sa, posledný žambárt a vybavená hra. Normálne a ostali živí traja. To sú ti srandy. Zao zjavne zakempenie farmy, neviem koľko má HPček, ale má ich tam nejaké. Thunderer je dole, ten kým sa vráti bude 200 rokov potom. No, toto bolo pekný hit. Veľká ráže, no konečne, už nám tam nabehli medaily toľko, že už sa nám tam nemestí na obrazovku. Takže výborne. No, teraz už tam konečne letajú z Thunderera za. No hurá, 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 poďme. Hneď sa tá hra zmenila na úplne iný. Žambar napísal Was for ein Team. Chudiak Žambart. Banžart, Žambart. Alebo ktorý jeden koitus, Jombart. Hoši, ako ten začiatok bol uťahaný, usoplený, nič moc. Akčný, nebol ani omylom. Ale ten koniec, kámo, ten koniec, kde tá hra sa zlomila a otočila a nakoniec z toho takýto výsledok medaily, že ešte aj dvakrát more. No, tak ti poviem, že pekne. 2800 Base Expo, boli tam 9, 10, 11, takže niečo si porobiť musel. Žambard tiež niečo porobil ako 9, 1300 po prehre. Takže snažili sa chlapci, pekne. United States spadol komplet, takže výborne, tam to hodne, hodne pomohlo. No není o čom, ja si myslím, že ako síce 200 není ten výsledok, že by si si povedal, že hú, je to nejak extra super veľa, ale zase na druhej strane je tam 6 kg a je tam asi 850 medailí, takže tá otočená hra bola, je proste topovička, takže ujo brzdič. Aj keď tvoj replay a gameplay bol zo začiatku pribrzdený, na konci si tú ručnú odbrzdil a proste išlo to pekne dole svahom, dole kopcom a bola to krásna jazda. Takže dobre ty bliať. Pekne, pekne, pekne. Pekne. Tak ďakujem veľce pekne za reply. A aj na budúce veľce rád takéto hry uvidím z vašich mailov poslané. Moje oči budú pozerať. To som povedal, že budú vykúkané, ale to by sa síce rimovalo, ale bola by to pičovina. No nič, to som nepovedal. Majte sa pekne. Majte sa krásne a píšte básne. Pa, pa.